Nie. Ale že úplne, tam mi príde úplne, neviem, tam mi vôbec nevoňala. Henta Intense mi voňala. Na štadióne si mala svoju voňavku? Áno. Čo, niekto ju voňal? Tak asi ma cítili. Fakt? No, mala som svoju. Ja už v Ale podstate kto, teraz akože, používam kto ju iba cítil? svoju, že keď ma teraz voláte, To cítite. musel byť niekto z Golden Circle, ne? Hej, že tak čo ja viem, asi áno. Keď ma teraz voláte, cítite, tak iba svoju používam. Chápem. Tento rok sa bude dať kúpiť môj parfém. Tento rok budú aj vstupenky na O2, aj vlastne to bude tak za mesiac, aj parfém bude tak za mesiac, takže no to pôjde akože tak, ne? Že celkom naraz. Takže aj to vás čaká. Aj parfém, aj O2. Vstupenky. Budete mať bohaté Vianoce. Tentokrát. Ja som ťa cítila, bola mega. Ďakujem. Chanel, Mademoiselle. Tu som mala, ale už dávno. Podľa mňa je to strašne taká vôňa, že veľa ľudí tak voní. Že je to strašne taká známa vôňa. Takže už... Ale kedy si som ju mala. Ale už teraz ju nemám. Koľko bude stať? CCA okolo 65. Plus, minus. Hej. To sa ešte nevie, ale plus, minus tam niekde. Tešíš sa na O2. No ešte to je rok ďaleko, ale teším sa. Ja sa ináč teším aj na celé to plánovanie, na to všetko. Že čo okolo toho proste sa ide diať. Vrátili sa vám peniaze naspäť, ktoré ste do toho investovali? Áno. Počkaj, myslíš do štadiónu alebo do čoho? Teraz.